Nachádzam sa v Senici a práve tu prebieha najväčšia modernizácia miestneho amfiteátra za posledné 10 ročia. Senica investuje vďaka eurofondom z programu Slovensko 2021 až 2027 viac ako 2 milióny eur na jeho kompletnú modernizáciu. Nové javisko, zázemie pre účinkujúcich, technológie, osvetlenie, komunikácie, zeleň. Jednoducho moderný kultúrny priestor pre viac ako 3000 návštevníkov. A viete, že nejde o nič ojedinele? Práve vďaka programu Slovensko 2021 až 2027 je možné financovať aj obnovu amfiteátrov, kultúrnych domov, verejných priestranstiev alebo ďalšej kultúrnej infraštruktúry. Čo si myslíte vy? Malo by mesto investovať prostredníctvom eurofondov do obnovy a modernizácie Holického amfiteátra, ako to robia iné mestá? Napíšte mi do komentára.